Toto je Black Panther a jeho superschopnosti sú vysoko skákať, mať super silu a myslím, že ešte regenerovať sa. To nie je nič moc. Každopádne, čo sa týka jeho zbraňovej výbavy, tak je to trošku zaujímavejšie. Lebo tento tu typco je král Wakandy. Má kinetický nanooblek, Panther je drápy, díky, ktoré dokážu vystreľovať vlastné čepele, topánky, ktoré nerobia zvuk, ostré lietajúce taniere, no každopádne je toho veľa. A dnes si vytvoríme 3 zbrane z jeho zbraňovej výbavy a zistíme, ktorá z nich je najsilnejšia v realite. A verte tomu alebo nie, ale jedna z nich bola viac ako perfektná. Každopádne do môjho výberu patria rukavice s vysúvacími drápmi, samovystreľovacie díky a tieto tu ostré kruhy. Áno, Wakandiania majú radi ostré veci a áno, toto zranenie som si urobil v dnešnom videu. Každopádne, čaute ľudia, moje meno je Unique, vítajte na kanáli Unique 123 u nového dielu Unique Stuff. A ako prvé začneme s rukavicou. Cieľ je vytvoriť rukavicu, ktorá na sebe bude mať automaticky vysúvajúce sa Razor Blady, čož sú v skratke veľmi ostré čepele. Takže by mala byť schopná preseknúť papier alebo hociakú látku behom pol sekundy. A ako som hovoril, že čepele by sa mali automaticky vysúvať, tak to by bol ten najťažší spôsob. Toto je klasická technológia, ktorá sa používa v rôznych hidden bladoch a samostatne vysúvacích mečoch. Ale pozrite na mňa a na môj content. Vypadám ako mechanik? Nie, ja som mechatronik a prevažne pracujem s elektrikou. A môj spôsob bude až moc perfektný. Jednoducho proste zoberiem motor s prevodovkou a pripevním nám 4 čepele. Takže na našu rukavicu budeme potrebovať rukavicu, čepel, motor, tlačidlo, nejaké tie náhodné materiály, baterku, ktorú som práve vybral z nabíjačky a tavecu pištol. Ale tieto tu klasické čepele nie sú úplne perfektne ostré. OK, takže ideme ostriť. Pokračujeme. Tak a teraz už môžeme začať pracovať na našej rukavici. Podľa toho, koľko tu máme akože veci, tak myslím, že to nebude trvať dlho. Samozrejme si tú rukavicu dáme na seba, aby sme čo najlepšie vedeli odhadnúť, čo kde dať. Ale ešte predtým, než tam čokoľvek budeme dávať, tak by som začal s tým, že si pokúsime tie čepele pripevniť na ten motor, aby sme to potom nemuseli riešiť na tej ruke. Z každej strany budú vlastne dve čepele, ale budú odlišne rozložené. Takže najprv pripevníme jednu čepel na každú stranu. Jedna, druhá. Tak, dobre, môžeme to odložiť a teraz z tohto vytvoríme dve časti, ktoré navlečieme na druhej čepele a potom to pripevníme späť na náš motor. Proste 4 čepele na sebe. Akože toto bude skôr viac Wolverine ako Black Panther. Teraz už len posledná kapitola a to presne tie sú tu dve malé hovadiny a potom ešte káble. A teraz už len moja obľúbená časť a baterku by som zvyčajne umiestnil takde sem, ale keby bola tuto, tak by som si ju mohol tými čepelmi rozrezať. Takže proste tú batériu dáme sem z druhej strany a ešte k tomu ju dáme dovnútra, aby nebola vidieť. Asi nejako takto. A tlačidlo. A teraz, keď urobím toto, tak by sa tie čepele mali vystrieť. Už to stačí len pokablikovať a budeme mať extrémne nebezpečnú zbraň. Neviem ako vám, ale mne to príde extrémne cool, lebo vlastne máte normálnu ruku a kedykoľvek z toho môžete urobiť zbraň. Ale hej, to bude cool. Takže kábliky. Hotovo. Skôr ako káble to teraz fakt vypadá ako nejaké trubičky, ktoré posielajú nejakú šťavu. To bol dosť divný príklad. Každopádne. Yes. Každopádne toto je super. Pokračujeme, ale testovať budeme všetky veci spoločne. A teraz ideme na našu ďalšiu, alebo by som mal skôr povedať jeho ďalšiu zbraň, a to sú tieto tu kruhy. Vo filmoch ich síce používajú hlavne tie typky, ale dajme tomu. Môj cieľ je vytvoriť kruh, ktorý bude predovšetkým zbrane na blízko do ruky, ale zároveň sa bude dať hádzať ako klasický lietajúci tanier. A pri najlepšom sa bude aj zapichovať do objektov. To si na konci určite otestujeme. Každopádne proste vytvoríme ostrý lietajúci tanier. A naň budeme potrebovať čepel, drevenú rukoveď, šmirgel, tavecu pištol a tuhy do tavecej pištole. Včera som minul všetky tuhy, takže som dneska mal kúpiť nové balenie, ale zabudol som na to, takže si urobíme iba to drevo. Takže tú samotnú čepel si pre mňa urobíme až zajtra, ale pre vás ešte dneska. Bude to teda nejako takto, takže budeme potrebovať určitý kúsok dreva. Na to, aby sme si odrezali správny kúsok, tak tu mám pilku. Teraz urežeme tie hlavné nerovnosti. Hotovo, nejak takto to teda bude celé vypadať a teraz už si to môžeme ísť zalepiť. Hotovo. Mohol som to urobiť oveľa kvalitnejšie, to je pravda, ale buďme k sebe úprimní, táto tu zbraň vás zaujíma z celého videa úplne najmenej. Keď takto na to kúkam, tak to nie je úplne zbytočná vec. Ešte to možno trochu viac zaistím, lebo myslím, že teraz sa to rozpadne po prvýkrát, čo to hodím. Teoreticky to môžeme otestovať.
Ono sa to nerozbilo. Akože je to cool, ale môžeme ísť už ďalej. Tak a teraz posledná a asi najťažšia zbraň na vyrobenie z celého tohto videa, a to dýka, ktorá bude schopná vystreľovať svoju čepel. Výsledok by mal vypadať tak, že budem mať v ruke malú nenapadnú dýku a tá sa hocikedy bude môcť zmeniť na zbraň, ktorá dokáže vystreliť malý nenapadný projektil, ktorý je ale extrémne silný a extrémne ostrý. Mechanizmus si predstavujem tak, že niekde na tej dýke bude miesto a to keď zatlačím, tak to proste vystrelí preč. A pokiaľ si myslíte, že táto tu časť nebude zaujímavá, tak sa viac ako trocha pletete. Ale ešte predtým, ako začneme niečo vyrábať, tak si musíme povedať jednu zásadnú vec. A to je to, ako to budeme vystreľovať. Poznáme 3 spôsoby, ako vystreľovať objekty. No, poznáme ich viac, ale tieto 3 ma jediné napadli zatiaľ. A to je pomocou gumičky, to sme použili raz. Potom pomocou stlačeného vzduchu, čiže tlaku, a potom pomocou pružiny. Aby sme si to nejak zoradili, tak najľahšie by to asi bolo teoreticky vytvoriť s tou gumičkou. Najťažšie by to bolo vytvoriť s natlakovaným vzduchom. Tým nám ostáva, že v strede bude pružina. Čo sa týka cesty gumička, tak tá neviem úplne, či by to fungovalo dobre, ale hlavne keby som vystreľoval čepel a mohol by som úplne jednoducho prerezať tú gumičku, tak by to úplne nebolo najlepšie. A čo sa týka plynu, tak to by bolo možno až moc silné a bolo by to moc ťažké urobiť. Tým pádom nám ostáva zlatá stredná cesta. Pružina. A náš dizajn bude fungovať tak, že naša čepel bude pripevnená na nejakej tej paličke. Z jednej strany sa vyťahne, z druhej strany sa zaistí do 2 drátov a potom následne, keď s tými drátmi pohneme, tak by to teoreticky malo vystreliť. Teoreticky. Každopádne na tento tu dizajn budeme potrebovať pružinu, 2 čepele, z ktorých takýmto spôsobom vytvoríme jednu väčšiu čepel, čo najľahšiu tyčku, preto tu mám túto karbonovú. Karbon je extrémne pevný a zároveň extrémne ľahký. Nejaký ten držiak, drôt, plastový koniec a balík tuch do tajacej pištole. A teraz už to stačí len zmiešať. Začal by som teda našou karbonovou tyčkou a konkrétne tým, že si ju potrebujeme zmenšiť. Keby to bolo nejak takto, tak je to celkom pohode a som s tým celkom spokojný, ale z druhej strany ešte budú tie čepele, takže si musíme nechať trochu rezervu. Takže tuto tak, kde si to môžeme štiknúť. Alebo pokiaľ máte teraz skôr názor, aby som to nerobil, tak mi to povedzte. Teraz. Nič ste nepovedali, takže pokiaľ to pokazím, tak je to celé na vás. Každopádne, keď už sme pri tomto, tak môžeme ich vytvoriť celé tie čepele. Čo nespraví staviaca pištol, spraví viac staviacej pištole. Toto bude zasýchať dlho. A čo sa týka drôtu, tak ten musíme dať priamo sem, aby sa on dokázal zachyťovať ten druhý drôt. Pokiaľ toto dokážem pretrhnúť, tak chcem odber. Jo! A teraz už to len zalejeme mojou veľmi obľúbenou zázračnou hmotou. Hotovo? A ako reálne toto nebude vypadať až tak moc zle. Toto teraz zatiaľ môžeme odložiť a ideme vytvoriť tú druhú časť, ktorá bude zložitejšia. Takže toto je teraz zbytok vecí, ktoré použijeme. Pružina, plast, drôt a náš držiak. Ako prvé budeme musieť do plastu urobiť dieru. Aj keď teoreticky toto by sme ani nemuseli použiť, môžeme to vlastne rovno urobiť do tej trubičky. Takže teda ako prvú vec, tak tú pružinu zalepíme na ten koniec, aby neutiekla. Vítajte späť, teraz som mal chvíľku času, takže som to trochu prerobil. Neozval som sa vám vlastne len 20 minút a vzniklo z toho to, že máme klasickú túto čepel, ktorú ste videli, a potom tu máme túto časť. Najprv som mal použiť teda ten biely, ale ten biely nefungoval, tak som použil žltý, nie je v tom žiadny rozdiel, len proste ten biely nefungoval. A teraz sme teda v takom štádiu, že máme tieto tu 2 časti. A keď ich do seba spojíme, tak nám vznikne toto a takto to finálne bude vypadať. Teraz už nám stačí len vytvoriť drát, ktorý bude naťahovať túto časť a vďaka nej to bude môcť strieľať. Lebo teraz vlastne nemáme žiadnu spúšť, ako môžeme vystreliť. Ona to proste bude fakt akože nožík, že čepel, ktorú budem môcť normálne používať a s ním takto budem môcť krájať a hoci kedy proste urobím a vystrelím. Takže teraz si zoberieme naspäť moju nočnú móru, čo sa týka lámania, a vytvoríme z toho 2 háčiky. Hotovo, už len urobíme dizajn a bude to hotové. Reálne aj bez toho dizajnu to vypadá fakt dobre. A funguje to, lebo som to už testoval. Teraz som si bol vonku a skúšal som s ním strieľať. Zistil som, že je to extrémne silné a extrémne ma baví s tým robiť. Každopádne, strieľanie na diaľku. To je ten problém. Takže aj cez to, ako strašne moc sa mi páči tento tu trojuholníkový dizajn, tak tam budeme musieť nechať iba jednu čepel. A aby som to skrátil, tak presne to som urobil. Urobil som menší dizajn s jednou čepelou, ale tak či tak to úplne moc nepomohlo. Takto funguje stará verzia.
A takto funguje nová verzia. Čo je ešte horšie, tá prvá iba strácala rýchlosť, ale táto sa začala ešte vo vzduchu točiť. Takže prvá verzia trafí čokoľvek do 3 metrov a tá druhá verzia netrafí nič. Ale to na dnešné video úplne stačí, ale za to, pokiaľ ste chceli samostatné video, kde to urobíme na väčšiu diaľku, tak napíšte do komentárov. Tuto som si mohol extrémne ublížiť. Potom už som len dorobil dizajn, inak povedané obmotal som špagát okolo rukovete a bolo to hotové. Tak či tak, ideme na testovanie, máme tu všetky tieto tu veci a zistíme, ktorá z nich je najlepšia v týchto tu testoch. Rýchlosť použitia, kde zmeráme, ako rýchlo sa dokáže otvoriť naša rukavica, ako rýchlo dokážu letieť naše kruhy, a ako rýchlo dokáže vystreliť tá čepel. Ďalej budeme merať silu dopadu v džauloch, čož bude ako moc silno tá daná vec dokáže trafiť terč. Potom bude ostrosť, naše zbrane budú musieť prerezať nitku, papier a kartón bez toho, aby to na tých veciach bolo poznať. A posledný bonusový test, iba zistíme, či naše zbrane dokážu niečo urobiť do dreva. A zbraň, ktorá bude mať najlepšie výsledky, bude otestovaná podrobnejšie. Prvá je rýchlosť otvorenia rukavice. Inak povedané 0,2 sekundy. Rýchlosť kruhu. Keďže ideme merať rýchlosť lietajúceho objektu, tak potrebujeme dve palice v zemi, ktoré medzi sebou budú mať vzdialenosť 1 metru. A vďaka tomu, ako rýchlo prejde tú vzdialenosť, vypočítame, aký rýchlo je náš kruh. Behom 3 rôznych hodov nám vyšla priemerná rýchlosť 0,08 sekundy. Mám taký pocit, že to veľa neprežilo. Čož je 12,5 metra za sekundu. A teraz dýka. Tam nám to po 3 hodoch vyšlo 16,6 metra za sekundu. OK, a teraz sila v džauloch. Čo sa týka priemeru sily ľudskej ruky, tak to vychádza cca na 100 džaulov. Ostatné zbrane budeme musieť zmerať pomocou rýchlosti a váhy, a keďže už rýchlosť máme, tak nám stačí všetko zmerať. A z výpočtov sme zistili, že sila kruhu je 3,59 džaulov, a čo sa týka dýky, tak to je 3,63. A keďže sa nám kruh už rozbil, tak ho nejdeme ďalej testovať. Ostrosť. Nitka. Papier. Tak to asi nebudem počítať. A kartón. Toto nebudem počítať, určite. OK, takže nám vyšlo, že z tohto kola naša rukavica získava 1 bod, kruh z tohto kola dostáva 0 bodov a naša dýka klasicky dostáva 3 body. A penetrácia do dreva. Akože naša rukavica je úplne odlomená a to drevo má na sebe iba pár škrabancov. Ono sa to zabudne do dreva? Čo prosím? Akože tá sila je neuveriteľná, ale aby ste tomu viac pochopili, tak čo ešte viac neuveriteľné, že toto není ani najsilnejšia pružina, ktorú mám momentálne teraz doma. A ešte k tomu tá čepel ničí aerodynamiku toho šípu. Keby tam bol šrob, tak sa to do hociakého materiálu dokáže zapichnúť behom 0,06 sekundy a jediný spôsob, ako to vyťahnuť, je to normálne odšrobovať preč. Reálne by to udržalo váhu človeka, a to si nerobím srandu. Tým pádom, keď to pripevníme na ruku, dáme na to špagát a z druhej strany ten špagát pripevníme na extrémne silný motor, viete čo sa stane? Spider-Man web shooter, ktorý dokáže vystreliť na hociaký materiál, prichytí sa a dokáže sa pritiahnuť. Takže minimálne 100 lajkov a 5 komentárov o tom, že chcete IRL Spider-Mana a dočkate sa toho. Teraz, že by som mesiac nevydal video a za mesiac na tom refreshri. 13-ročný inžinier sa stal Spider-Manom, vyriešil problém s priťahovaním. Každopádne pokračujeme ďalej. A tým, že sa to zabodlo do dreva, tak naša dýka má celkovo 5 bodov, rukavica má 2 body a kruh má 0 bodov. Tým pádom vám asi dochádza, že vyhrala dýka a vďaka tomu si s ňou ešte dáme nejaké cool zábery. Ako sa toto mohlo stať? Práve som sa brutálne dorezal. A potom tu máme ešte nejaké slow motion zábery. Každopádne, ako som vravel, tak napíšte do komentárov, že chcete projekt Spider-Man. Ja som to proste len tak zapichol. Ja tu mám proste kartónovú krabicu a proste sa to do nej zabudlo. Hotovo, všetky zbrane sú hotové a aj cestou, aké má Black Panther super schopnosti, tak myslím, že tie zbrane mu to celkovo zachraňujú. Ktorá zbraň prišla na viac cool vám? Napíšte do komentárov. Každopádne, pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, pokiaľ ešte nemáte taký odber, zvonček vás upozorní, keď vydám video, ktoré vychádzajú každú nedeľu 14:00 a napíšte pekný komentár, s vami bol Unix z kanále Unix123 a vidíme sa zase na budúce. To asi musím opraviť, že? Zatiaľ si pozrite tieto videá, tento zoznam a dajte mi odber a ja už sa s vami lúčim. Na zdravie.